Ahojte všetci, ste na kanáli ľudí a dnes tu máme reštart. Vzhľadom na to, že software v produktoch je aktualizovaný a samotné produkty s ich funkčnosťou, rozhodli sme sa znova natočiť sériu videí o pripojení a konfigurácii zariadení. A dnešné prvé video o pripojení a nastavení je sada alarmov proti vlámaniu z Ajaxu. Išiel? A tak čo? Zostavuje sa poplašný systém proti vlámaniu od spoločnosti Ajax. Poprvé máme mozog tohto systému, máme Ajax Hub, momentálne máme Ajax Hub 2. Ďalej máme takýto pohybový senzor v súprave, ľudia ho radi nazývajú PIR senzorom a medzi tými, ktorí sú veľmi dobre oboznámení so zajakmi, ho radi nazývajú Mojša. Ďalej máme snímač otvárania, ochranu dverí, je to v ľuďoch. Môžu sa tiež nazývať jazyčkový spínač nov, že veľmi obľúbený medzi inštalatérmi, takže je aj u nás súprava obsahuje takúto kľúčenku, je navrhnutá tak, aby sa dala nainštalovať svoj objekt, dáme pod ochranu, alebo tiež môžeme volať alarm. A tak ďalej prejdeme k tomu, že pripojíme náš hub k sieti Ethernet a pripojíme ho k sieti 220 V, aby sme ho mohli zapnúť. Poďme. Nuž, čože prechádzame k demu pripojenia. Vyťahli sme z krabice náš hub, takto vyzerá. Tu máme smart bracket, musíme ho otvoriť, takto sa jednoducho otvorí. Tu vidíme tlačidlo zapnutia, 2 sloty na pripojenie SIM kariet. Môžete použiť ešte 2 komunikačné kanály okrem Ethernetu, čiže ďalšie 2 SIM karty a máme 2 rezervné komunikačné kanály. A tu máme konektor na pripojenie kábla do siete 220 V a druhý na pripojenie internetu siete Ethernet. A teraz ukážem, pripojíme ho. Toto je ten, čo máme v súprave so sieťovým káblom 220 V. V súprave máme aj takýto patch cord, obyčajný internetový. Zapneme, presvedčíme sa, že všetko dobre sedí a stlačíme tlačidlo zapnutia. Stlačili sme ho, podržali a videli sme, že náš náboj sa zapína a čaká, kým bude náš znak na prednej strane ACC sa rozsvieti na zeleno. Ak máme pripojených niekoľko komunikačných kanálov, máme znak sekera sa rozsvieti na nebeskú modrú. Vidíme, že náš znak sa rozsvieti na zeleno, čo znamená, že teraz máme jeden komunikačný kanál dostupný cez Ethernet. Pre nastavenie sme nepripojili SIM karty. Teraz to nepotrebujeme a teraz rozbalíme a skontrolujeme ďalšie zariadenia a potom ich začneme pridávať do systému z Ajaxu, pripojíme jeho senzory a prívesky na kľúče k nášmu rozbočovaču prostredníctvom mobilnej aplikácie. Poďme k prvému senzoru. Toto je pohybový senzor. Tu máme súpravu, ktorá ide... Toto je taká malá montážna súprava s obojstrannou páskou 3M. Opatrne môžeme dostať náš senzor z krabice. Tuto vyzerá takto. Veľmi pekne zabalené. Opatrne ho vytiahni. Toto je náš pohybový senzor. Tuto vyzerá takto. Tu máme smart konzolu. Konzola na montáž na stenu. Tu je, jemne to cvakne. A to je všetko. Konzolu zavesíme na stenu. Vo výške 2 až 4 metra. A stačí na ňu kliknúť. Vzadu máme tlačidlo na zapnutie. A tiež QR kód na skenovanie cez mobilnú aplikáciu a pridanie do nášho hubu. Teraz sa pozrime na náš senzor otvárania dverí. Toto je náš Ajax Door Protect. Otvor. Tu máme manuál. Tu ho tiež máme. V súprave máme tiež montážnu súpravu a ďalší vodič na pripojenie externého senzoru otvorenia. To znamená, že k tomuto bezdrôtovému senzoru môžete pripojiť aj ďalší obyčajný vodič Gercon pre spoľahlivejšie zabezpečenie. Otvorme ho a pozrime sa, čo ešte máme v súprave. Tu vidíme samotný senzor s držiakom. Tu je oddelený. Toto je konektor na pripojenie externého Gerconu a tlačidla napájania. Aj v súprave máme veľký magnet a malý.
Tieto magnety sa musia nainštalovať na pravej strane senzora. Aj v súprave máme taký kľúčenka. Diaľkové ovládanie, ako to nazývajú. Také krásne, biele, so 4 gombíkmi. A je na ňom aj svetelná indikácia. Vidíte, ako svieti na zeleno. Tak, poďme na pripojenie nášho rozbočovača k mobilnej aplikácii. Aplikáciu pripojíme k nášmu účtu a ideme na pripojenie našich senzorov k nášmu hubu. Na to potrebujeme ísť do mobilnej aplikácie, ako napríklad systémy. Tam sa predtým zaregistrujte. Fázu registrácie neuvidíme. Môžete to urobiť sami bez inštrukcií. Vidíme, že sa zobrazujú pracovné polia. Stlačíme tlačidlo Pridať hub. Máme tiež podrobný manuál, ktorý môžeme spustiť. Ale to neurobíme. Stlačíme tlačidlo Pridať manuálne. A vymyslíme si centrum, napríklad byt 9, byt 10. Alebo môžeme riešiť, alebo len dom. V zásade žiaden rozdiel. Môžete pomenovať miesto, kde sa práve nachádzate. Majme štúdio. Teraz sme v našom štúdiu. A registračný kód. Registračný kód je QR kód, ktorý je na hube. Alebo sa nachádza tu hore, pod krytom krabičky. Klikneme na kód. A naskenujeme QR. Naskenovali sme. Klikneme na OK. A čakáme, kým sa naše centrum pridá do systému. To je všetko. Naše centrum bolo pridané. Veľmi rýchlo. Môžeme ho začať používať. Takže tu máme niekoľko polí. Pole zariadenia, miestnosti, priestor. A môžeme nastaviť, správovať systém cez mobilné dáta, nastaviť, odstrániť zo zabezpečenia a zavolať upozornenie. Teraz to neurobíme. Teraz prejdeme k fáze pridávania našich senzorov. Ale predtým musíme vytvoriť miestnosť. Vytvoríme si izbu. Napríklad si zvolíme, že pridáme izbu. Nech je to napríklad izba číslo 1. Izba 1. Hotovo. Klikneme na OK. Môžeme pridať veľa takýchto miestností, ale v tomto prípade nám stačí jedna izba. Takže sme všetci vytvorili miestnosť. Je to povinné na pridanie zariadení. Vidíme, že nám hub nejakú chybu píše. Hovorí, že náš box je otvorený. My ho za ním zatvoríme. Teraz sme ho zatvorili a tá chyba zmizla. Takže klikneme na pridať zariadenie. Dajme mu meno. Buď to bude náš prvý otvárací senzor. Budeme ho inštalovať na dvere. Predstavme si, že máme byt a potrebujeme mať celé dvere zabezpečené, ale tieto zariadenia sú viac než dosť. Aby sme zabezpečili váš byt, jednoducho tento senzor nazveme dvere 1, skenujeme QR kód zo senzora, už sme ho skenovali, označíme, že to je náš izbový hall. Potom klikneme na pridať zariadenie. Máme 30-sekundové odpočítavanie. Počas tohto odpočítavania musíme zapnúť napájanie senzorov. My ho zapneme, už sme ho zapnuli. Všetko sme dokončili a senzor bol pridaný. Všetko je veľmi rýchle. Teraz zatvoríme našu konzolu Smart Bracket. V aplikácii nebola žiadna ďalšia chyba. Všetko bolo zatvorené a náš detektor je pripravený na rám. Prejdime teda k nášmu ďalšiemu senzoru. Toto je náš detektor pohybu. Kliknite na pridať zariadenie. Pridať vyberte zariadenie. Nech je to naša chodba. Naskenujte QR kód. Vyberte halu 1 a pridajte zariadenie. Tiež sme spustili odpočítavanie a musíme zapnúť tento senzor. Stačí zapnúť napájanie. Takže ho zapneme. Vidíme. Rozsvieti sa a to je všetko. Dobre, je to pridané, je to jednoduché. Zatvoríme inteligentnú konzolu tak, aby tam nebola. Máme chyby,
Áno, a teraz je najzaujímavejšie. Ako už pridávame našu kľúčenku alebo diaľkové ovládanie, veľa otázok o tom, ale všetko je veľmi jednoduché. Aby bolo možné pridať na ovládacom paneli, musíme naskenovať QR, ktoré máme v tomto poli. Stlačte tlačidlo, pridať zariadenie, nazvime to diaľkové ovládanie, naskenujte QR kód, kliknite na pridať zariadenie a podržte stlačené tlačidlo zapnutia a tlačidlo triok call. Súčasne svorka a to je všetko. Naša kľúčenka bola pridaná. Je to také jednoduché. Poďme sa pozrieť na to, ako funguje náš systém. Objekt sme strážili, stlačte toto tlačidlo na prívesku na kľúče. Videli sme oznámenie, že naše zariadenie je strážené. Po zazbrojení objektu musíte počkať až 1 minútu, aby sa naše detektory prebudili, pretože sú s nami, keď sme odzbrojení, v pohotovostnom režime. Aby sme mali hospodárnosť. A okamžite dostaneme správu, že sme odstránili náš bezpečnostný systém z diaľkového ovládača. Teda vy uvidíte, že váš systém bol odstránený diaľkovým ovládačom alebo používateľom, ktorý bol pridaný do mobilnej aplikácie, sa v aplikácii zobrazí upozornenie, že konkrétne váš rodinný príslušník, ktorý bol u vás zaregistrovaný KABI, natočil svoj objekt spod paže. Vážení, ako ste videli, táto súprava je rýchlo nastavená, nevyžaduje super znalosť systému. Bezpečnostné témy to vyťahli z krabice, otvorili, naskenovali kódexy a to je všetko. Už máme, systém funguje, váš objekt je tam. Zhruba povedané, za 10 minút je stražený. Máme takýchto videí na rôzne témy, bude oveľa viac. Prosíme vás, aby ste zanechali svoje pripomienky. Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála, dať rád, ľudia UA. Bezpečnosť pre ľudí, papa.